Ahojte. Ešte predtým, ako sa pustíme do videa, vás chcem upozorniť na malú novinku. Možno ste si všimli zmenu. Tento kanál sa už nevolá Blue Horse Media. Odteraz používam nový názov aj nové logo. Kanál sa teraz volá Somnora Studios. Zmena názvu nič nemení na obsahu. Stále tu budeme spoločne objavovať tajomstvá, príbehy a záhady. Ďakujem, že ste tu. A teraz sa poďme pozrieť na top 5 najväčších záhad Česka. Top 5 najväčších záhad Česka. 5. miesto, kostnica v kaplnke svätého Jakuba v Brne. Kostnica u svätého Jakuba, nachádzajúca sa pod Jakubským námestím v Brne, je jednou z najvýznamnejších a najväčších kostníc v Európe. Vďaka odhadovanému počtu viac ako 50 000 ľudských pozostatkov je to druhá najväčšia kostnica na kontinente, hneď po parížskych katakombách. Jej pôvod siaha až do začiatku 13. storočia, kedy bol pri kostole svätého Jakuba staršieho založený mestský cintorín. Vzhľadom na obmedzený priestor vo vnútri hradieb a časté epidémie ako mor či cholera, sa cintorín rýchlo zaplnil. Z tohto dôvodu slúžila kostnica ako miesto na ukladanie kostných pozostatkov zo zrušených hrobov, aby sa uvoľnilo miesto pre nové pochovávanie. Sú tu uložené pozostatky ľudí, ktorí zomreli počas epidémií, 30-ročnej vojny a obliehania Brna Švédmi. Koncom 18. storočia, v rámci reforiem Jozefa II., bol cintorín zrušený a kostnica bola uzatvorená a na dlhú dobu zabudnutá. K jej znovuobjaveniu došlo až prekvapivo neskoro, v roku 2001, počas archeologického prieskumu Jakubského námestia. Po rozsiahlej rekonštrukcii bola kostnica u svätého Jakuba v roku 2012 sprístupnená verejnosti ako pietne a zároveň turisticky atraktívne miesto. Prehliadka, ktorá prebieha v hlbokom tichu podzemných komôr, je známa svojou mystickou a dôstojnou atmosférou. Túto atmosféru umocňuje špeciálna autorská hudba brnenského skladateľa Miloša Štedroňa, ktorá bola zložená priamo pre tento unikátny priestor, čo z návštevy robí silný meditatívny a duchovný zážitok. Kostnica tak dnes slúži ako významná pripomienka histórie Brna, jeho obyvateľov a stredovekých pohrebných tradícií. Hoci sa kostnica prezentuje skôr ako pietne a historické miesto, jej tisícky anonymných pozostatkov sú prirodzeným zdrojom tajomných príbehov. Hoci je kostnica u svätého Jakuba dnes pietným a dôstojným turistickým miestom, jej obrovský počet pozostatkov, viac ako 50 000 ľudí, a temná história slúžili po stáročia ako podklad pre desivé legendy. Najsilnejšia povesť hovorí o nepokojných dušiach z morových jám. Pôvod legendy je spojený so starým výmenným systémom pochovávania. Cintorín bol malý a preto sa staré kosti pravidelne exhumovali a presúvali do podzemia. V spojení s masovými úmrtiami počas epidémií moru, cholery a švédskych obliehaní vznikla v Brne viera, že duše týchto obetí, ktoré zomreli náhlou, často tragickou smrťou a ktorých pozostatky boli následne narušené, nemohli nájsť pokoj. Podľa povestí tieto duše ostali uväznené v podzemí, spojené s obrovskou masou kostí, ktorá leží pod Jakubským námestím. Obyvatelia mesta kedysi hovorievali o záhadnom hluku a tlmených nárekoch, ktoré sa po nociach ozývali z hlbín, čo považovali za ozvenu utrpenia týchto duší. Tieto zvuky mali prenikať až do sklepení okolitých domov. Aj dnes sa príležitostne objavujú svedectvá o neobjasnených javoch, ako sú ťažké kroky a samovoľné otváranie dverí v blízkom podzemí, čo ľudia interpretujú ako dôkaz, že duchovia z kostnice občas opúšťajú svoje miesto a blúdia v temných uličkách historického centra. O tejto kostnici tradujú aj mnohé svedectvá o tom, že niektorí najcitlivejší návštevníci alebo pracovníci zažili v priestoroch kostnice nevysvetliteľné javy, ako sú náhle poklesy teplôt na konkrétnych miestach v kostnici, pocity, že niekto sleduje návštevníkov, pritom mnohokrát tam boli sami, alebo nevysvetliteľné zvuky pripomínajúce vzdialený plač a šepot.
Najmä v tých tichších a najstarších, ešte pôvodných komorách kostnice. Kostnica tak zostáva nielen svedectvom o stredovekých pohrebných zvyklostiach, ale aj miestom s hlbokou a trochu strašidelnou aurou, ktorá pripomína, že pod rušným mestským životom sa skrýva história plná bolesti a anonymných príbehov. 4. miesto. Znojemské podzemie. Znojemské podzemie, známe ako najväčší labyrint podzemných chodieb v Česku, je považované za jednu z najvýznamnejších a najrozsiahlejších historických pamiatok nielen v Českej republike, ale aj v celej strednej Európe. Predstavuje spletitý systém podzemných chodieb a pivníc, ktorý sa rozkladá pod celým historickým jadrom mesta Znojmo. Celková dĺžka labyrintu sa odhaduje na pôsobivých 25 až 27 kilometrov, čo z neho robí najväčší podzemný systém v Česku. Podzemie je miestami hlbené až v 4, v niektorých častiach dokonca v 5 poschodiach nad sebou a zasahuje až 15 metrov pod zem. Počiatky budovania siahajú do prelomu 14. a 15. storočia, hoci niektoré pramene uvádzajú aj 13. storočie. Pôvodne išlo o samostatné pivnice pod mešťanskými domami, ktoré sa v priebehu storočí postupne prepájali. Celé dielo trvalo približne 400 rokov. Chodby boli hlbené v tvrdých horninách, ako sú žuly a ortuly. Používali sa jednoduché stredoveké nástroje. Na prácu v tvrdšej skale sa využívala tzv. Metóda sadenia ohňa, pri ktorej sa skala najprv rozžeravila drevom a potom prudko schladila vodou, aby popraskala. Na stavbe sa podieľali aj uznávaní jihlavskí baníci a vytiahol sa obrovský objem materiálu, okolo 50 až 55 tisíc metrov kubických, ktorý bol pravdepodobne použitý na dobudovanie mestského opevnenia. Podzemie bolo využívané na mnoho účelov, no najmä na hospodárske účely, najmä na skladovanie potravín, keďže stabilná teplota okolo 12 stupňov Celzia a vlhkosť boli ideálne pre uchovávanie potravín, najmä vína a piva, ktoré boli pre Znojmo dôležitou komoditou. Taktiež slúžilo aj na obranu a úkryt v časoch vojen a obliehania, najmä počas 30-ročnej vojny, napríklad obliehanie Švédmi v roku 1645, slúžilo podzemie ako dokonalý úkryt pre obyvateľov. Podzemie malo dômyselné zabezpečenie, keďže malo prepracovaný systém vetracích šacht, studní, ktorých bolo cez 50 a najmä komínových dymovodov napojených na komíny domov. To umožnilo ukrytým obyvateľom variť a kúriť, zatiaľ čo z prázdneho mesta stúpal dym, čím vznikla slávna legenda o meste duchov, keďže nepriateľ netušil, že mesto pod zemou stále žije. Podzemie slúžilo aj súdnictvu, kde tie najspodnejšie poschodia slúžili aj stredovekému súdnictvu, kde sa nachádzala šatlava s mučiarňou a väzenskými kopkami. Podľa legendy boli na kopanie najtvrdších úsekov nasadzovaní odsúdení väzni, ktorí túto prácu dlho nevydržali. V 20. storočí sa podzemie opäť využívalo ako kryt pre civilné obyvateľstvo počas oboch svetových vojen. Po druhej svetovej vojne, v 50. rokoch 20. storočia, došlo k masívnym prepadom ulic a domov v historickom centre, čo bolo spôsobené najmä narušením odvodňovacieho systému a preťažením povrchu nákladnými vozidlami. V rokoch 1963 a 1965 sa preto začala rozsiahla sanácia a výstuž chodieb, vrátane použitia betónových stien. Aj taký rozsiahly a starobilý systém, ako je znojemské podzemie, je prirodzene prepletený nielen historickými faktami, ale aj tajúplnými povesťami a príbehmi o paranormálnych javoch a záhadách. Najznámejšie paranormálne príbehy zo znojemského podzemia sa točia okolo troch hlavných motívov: duch strážcu, osud odsúdených kopáčov a prízrak mesta duchov. Najsilnejšia legenda spojená s duchmi sa odohráva počas obliehania mesta. Legenda rozpráva o Zbrojnošovi, ktorý odišiel cez tunely pod Znojmom ako posol odovzdať dôležitú správu. No bohužiaľ, posol v labyrinte zablúdil a už sa nikdy nedostal von na denné svetlo. Po generácie sa traduje, že najmä v starších a zložitejších častiach podzemia je dodnes možné počuť kroky v brnení a tiché, úzkostné náreky.
Niektorí návštevníci a zamestnanci podzemia údajne zaznamenali na okraji zorného poľa tieňovú postavu oblečenú v dobovom vojenskom odeve, ktorá sa zjavuje v blízkosti zrútených alebo zámerne zasypaných chodieb, kde zbrojnož pravdepodobne našiel svoj hrob. Je to prízrak uväznený medzi svetmi, ktorý večne hľadá východ. Ďalšia legenda hovorí o kliatbe odsúdených väzňov ako kopáčov. Podľa legendy, ktorá vznikla už v stredoveku, boli najťažšie a najhlbšie úseky podzemia hlbené odsúdenými väzňami. Trestanci odsúdení na doživotie boli posielaní do podzemia s vedomím, že túto drinu v neľudských podmienkach, tvrdá žula, chlad, vlhko nevydržia dlhšie ako 6 mesiacov. S ich osudom sa spájajú náhle pocity paniky a klaustrofóbie, ktoré pociťovali aj väzni pri stavbe podzemia, v niektorých zdanlivo bezpečných úsekoch. Tieto príbehy o pociťovaní klaustrofóbie sú obzvlášť silné v blízkosti bývalej stredovekej mučiarne a väzenských kobiek, kde má byť negatívna energia najhustejšia. Vznikla tak povesť, že duše týchto nešťastníkov, ktorí zomreli vyčerpaním a boli pochovaní neznámo kde v zasypaných jamách pod zemou, žiadajú pomstu alebo aspoň odpočinok. Tieto miesta dodnes priťahujú záujemcov o paranormálne javy. Znojemské podzemie je tak dôkazom toho, že podzemia neboli vždy len skladom na víno alebo ako bezpečný úkryt, ale aj svedkom veľkého ľudského utrpenia a hrdinstva. 3. miesto, zámok Lemberg. Zámok Lemberg, nachádzajúci sa v malebnom Podještedí v Libereckom kraji, je majestátna stavba, ktorá prešla transformáciou z gotického hradu na ranobarokovú perlu. Pôvodne stredoveký hrad, Levenberg, z nemčiny Levý vrch, bol založený v 40. rokoch 13. storočia šľachticom Havlom z Lemberka z rodu Markvarticov. Najvýznamnejšou postavou spojenou so zámkom je Havlova manželka, Zdislava z Lemberka, ktorá sa v roku 1995 stala svetou. Už za svojho života bola uctievaná pre svoju dobročinnosť a liečiteľské schopnosti, pričom k jej legendám patrí aj liečivá voda z nedalekej Zdislavinej studničky. Dodnes je na zámku zachovaná jej Zdislavina svetnička, upravená v 17. storočí. Hrad bol v 16. storočí prestavaný na renesančný zámok, z ktorého sa dochoval napríklad bajkový sál s nádherným kazetovým stropom. Súčasnú podobu získal zámok v druhej polovici 17. storočia za pánov z Bredy, ktorí mu vtlačili ranobarokový ráz s bohato štukovaným nádvorím. Najtemnejšie obdobie, ktoré je často spájané s paranormálnou aktivitou, prišlo v polovici 18. storočia. Počas 7-ročnej vojny, v rokoch 1756 až 1763, bol Lemberg premenený na vojenský lazaret. V dôsledku zlých podmienok a nedostatku liekov tu v roku 1758 zomrelo viac ako 1000 ranených vojakov, ktorí sú pochovaní v hromadnom hrobe neďaleko zámku. Práve ich nepokojné duše sú najčastejšie obviňované z nočných javov. Zámok Lemberg patrí k tým českým pamiatkam, kde sa paranormálna aktivita údajne prejavuje s vysokou intenzitou. Nevysvetliteľné javy potvrdzujú nielen turisti a bádatelia, ale aj zamestnanci, vrátane dlhoročných kastelánov. Najčastejším javom sú ťažké, dunivé kroky, ktoré sa ozývajú z uzamknutého a neprístupného podkrovia. Svedkovia, vrátane známeho záhadológa Ivana Mackerleho, počuli kroky, ktoré prechádzali celou dĺžkou podkrovia nad kaplnkou. Často sa tiež ozývajú hlasné zvuky sťahovania nábytku z prázdnych, zamknutých sál. V niektorých strážených miestnostiach sa opakovane spúšťajú alarmy samé od seba, čo si vyžaduje časté výjazdy polície. Na mieste však nie sú nájdené žiadne stopy po narušiteľovi ani fyzické poškodenie. V bajkovom sále, kde počas vojny ležali umierajúci vojaci, počujú zamestnanci i návštevníci nevysvetliteľný plač dieťaťa. Zámok je tiež známy tým, že zvieratá, najmä policajné psy, sa odmietajú do niektorých priestorov vôbec priblížiť. Zámocká kaplnka zoslania Ducha Svätého,
ktorá patrí k najstarším a najviac spájaným s duchovnou silou Zdislavy, je miestom, odkiaľ sa niekedy ozývajú zvuky orgánu, hoci je kaplnka zamknutá a prázdna. Bývalá kastelánka tu dokonca zažila, ako sa kľučka na dverách do kaplnky sama stlačila, pričom na druhej strane nikto nebol. Zámok Lemberg tak zostáva nielen historickou pamiatkou pripomínajúcou život svätej Zdislavy, ale aj jedným z najmysterióznejších miest v Českej republike. Druhé miesto, Branišovský les. Les hrôzy a temných síl. Branišovský les, známy tiež ako Bor, je na prvý pohľad obyčajný lesopark, no pre mnohých obyvateľov južných Čiech predstavuje jedno z najtemnejších a najzáhadnejších miest v krajine. Tento les, ležiaci na okraji Českých Budějovíc, je opradený bohatou históriou a povesťami o nevysvetliteľných udalostiach a paranormálnych javoch, ktoré pretrvávajú dodnes. Aj napriek tomu, že les slúži ako bežný mestský lesopark, nesie povesť jedného z najstrašidelnejších miest v Českej republike. Kombinácia tragickej histórie, temných legend a opakovaných svedectiev o paranormálnych javoch mu vyslúžila prívlastok dúchadlo hrôzy. História tohto lesa siaha až do stredoveku, keď bola oblasť preslávená rozsiahlými a zradnými močiarmi a bažinami. Severovýchodná časť lesa, známa ako Vlčia jama, bola pôvodne miestom na lov vlkov, plná bažín a močiarov. Povesť hovorí, že v močiaroch našlo smrť mnoho pútnikov a ich duše dodnes vystupujú a snažia sa do zradných vôd prilákať okoloidúcich. Bažiny sa tiež spájali s príbehmi o vodníkovi. Les bol dejiskom opakovaných tragických udalostí, najmä samovrážd obesením, ktoré sa odohrali na jednom konkrétnom strome. Vrcholom bola smrť mladého páru v roku 1933. Hoci bol strom, v snahe zlomiť kliatbu, vyrúbaný a spálený, na mieste jeho pôvodného rastu niektorí citliví ľudia dodnes počujú hlas nabádajúci k samovražde. Záznamy hovoria, že muž, ktorý konár vlastnoručne odrezal, neskôr utrpel vážny úraz a ruka, ktorou rezal, mu ochrnula. Jeden z najkonkrétnejších tragických príbehov sa viaže k dobe komunistického režimu, keď časť lesa slúžila ako vojenský priestor s muničným skladom. Najrozšírenejšia legenda hovorí o incidente, ktorý sa odohral medzi rokmi 1969 až 1983. Počas nočnej služby sa mali 4 vojaci navzájom postrieľať. Najčastejšia verzia tvrdí, že sa jeden z nich z neznámeho dôvodu premenil na desivú bytosť alebo boli svedkami inej strašnej hrôzy vychádzajúcej z lesa. Výsledkom bola panická prestrelka, pri ktorej 3 vojaci zomreli na mieste. 4., ktorý v nemocnici podľahol zraneniam, údajne svedčil o desivej premene svojho kolegu. Hoci sa o udalosti často hovorí ako o faktickej, neboli nájdené žiadne oficiálne záznamy tejto udalosti, čo len prispieva k tajomnej povahe tragédie. Branišovský les je preslávený extrémne častým výskytom paranormálnych javov, ktoré presahujú bežné strašidelné historky. Najčastejšie pozorovaná entita v tomto lese je akýsi čierny muž, zvaný ako Pán lesa. Je popisovaný ako vysoká tajomná postava v čiernom plášti a klobúku, často s mŕtvolne bledou tvárou, len s nejasnými náznakmi úst a očí. Údajne sa vznáša tesne nad zemou. Je považovaný za strážcu alebo ochrancu lesa, ktorý má za úlohu držať tu sídliace zlo pod kontrolou. Jeho prítomnosť vraj sprevádza tichý, nepríjemný zvuk, pripomínajúci hru na panovú flautu. Svedkovia tiež hovoria aj o výskyte červených žiariacich očí, ktoré ich sledujú v tme. Počas jednej vojenskej tragédie sa v okolí vraj objavil aj veľký žiariaci objekt pripomínajúci vesmírne lietadlo a neskôr boli nájdené stromy, ktorých kôra bola ohorená a stromy šikmo zrezané, akoby padajúcim predmetom. V tomto lese sú taktiež veľmi časté aj časové skoky a extrémna dezorientácia. Miestni i návštevníci hlásia, že im cesta, ktorá by mala trvať hodinu, z nevysvetliteľných príčin trvala 9 hodín, alebo mali pocit, že sú v lese uväznení a strácajú pojem o čase.
Ľudia v tomto lese dokonca často pociťujú aj fyzické útoky, kedy ľudia cítia tlak alebo neviditeľnú silu, ktorá ich tlačí späť do lesa. Sú zaznamenané aj svedectvá o zvukoch pripomínajúcich orgán alebo démonický spev v hlbokej noci. Branišovský les je teda miestom, ktoré má preukázateľne tragickú históriu, no je to najmä koncentrácia nevysvetliteľných javov, ktoré z neho robia jedno z najfascinujúcejších a najdesivejších miest pre lovcov záhad a paranormalitu v Českej republike. Záhadný hrad Houska. Hrad Houska, ukrytý v malebnej, no odľahlej krajine Kokožinska v Českej republike, je opradený povesťami a záhadami, ktoré ho robia jedným z najtajomnejších a najstrašidelnejších miest v strednej Európe. Hrad bol založený v 13. storočí, pravdepodobne za vlády Přemysla Otakara II. Pôvodne gotická stavba prešla neskôr renesančnou prestavbou a dnes je unikátna najmä svojou ranogotickou kaplnkou s cennými freskami. Čo však Housku odlišuje od ostatných hradov, je jej nezvyčajné umiestnenie. Hrad stojí v hlbokých lesoch, ďaleko od dôležitých obchodných ciest, hraníc a navyše bez prístupu k vodnému zdroju. Historici sa zhodujú, že z vojenského ani strategického hľadiska nedávalo jeho postavenie žiadny zmysel. Táto architektonická nelogickosť viedla k presvedčeniu, že hlavným účelom hradu bolo strážiť niečo, alebo niekoho, pod jeho základmi. Kľúčovou záhadou je tzv. Brána do pekla. Miestna povesť hovorí, že hrad Houska bol postavený priamo nad bezodnou skalnou puklinou, priepasťou, ktorá slúžila ako portál alebo priama cesta do pekelnej ríše. Z tejto diery vraj vystupovali démoni, neľudské bytosti a temné sily, ktoré ohrozovali okolie. Hrad Houska teda nebol primárne obranným hradom proti nepriateľom zvonku, ale skôr zátkou na zadržanie zla vo vnútri. Potvrdzovať to majú aj zvláštne orientované strielne a opevnenie, ktoré v niektorých častiach smerujú skôr dovnútra nádvoria, ako von. Najsvätejšia časť hradu, gotická kaplnka, je postavená priamo nad miestom, kde sa mala priepasť nachádzať. Považuje sa za duchovnú pečať diabolského portálu. S priepasťou sa spája príbeh o odsúdencovi na smrť, ktorému bola ponúknutá milosť, ak sa nechá do nej spustiť. Keď ho stráže vytiahli späť, z mladého muža sa stal dezorientovaný starec, ktorý následne v šialenstve zomrel. Videl vraj príšerné veci, no nedokázal ich popísať. Houska je známy aj pre časté správy o nevysvetliteľných javoch. Najznámejší prízrak je postava v čiernom mníšskom oblečení, ktorá údajne blúdi hradbami. Hovorí sa, že nemá tvár a je strážcom pekelnej brány. V kaplnke sa nachádza unikátna freska zobrazujúca ženu v zvláštnom odeve. V jej blízkosti je však aj freska lukostrelkyne, ktorá má telo položeny a polozvieraťa, teda kentaura, čo vedie k špekuláciám o démonických vplyvoch na tomto mieste. Návštevníci a lovci záhad hlásia pocit ťaživej atmosféry, nevysvetliteľný chlad, kroky v prázdnych chodbách a šepot prichádzajúci akoby spod zeme. Okrem základnej legendy o bráne do pekla a mníchovi bez tváre sa k hradu viaže celý rad ďalších nevysvetliteľných javov, ktoré svedčia o podivnej energii miesta. Časté sú správy o tom, že niektoré miestnosti sú aj v teplom počasí, dokonca aj v lete, neprirodzene chladné. Citlivejší ľudia tu zažívajú náhle pocity nevoľnosti, závratov alebo panickej úzkosti. Podľa niektorých svedectiev sa v okolí hradu občas objaví nepríjemný zápach síry, ktorý je tradične spájaný s peklom a sírnymi výparmi. Na hrade Houska sa nachádzajú aj ďalšie fresky, niektoré zobrazujúce anielov, no niektoré sú interpretované ako scény s démonickými bitkami alebo dokonca s postavou, ktorá by mohla byť kanibal. Tieto obrazy len posilňujú dojem, že kaplnka má strážiť nebezpečné sily. V modernej dobe sa k paranormálnym javom pridávajú aj nevysvetliteľné technické problémy. Návštevníci, ktorí skúmajú hrad,
Často totiž hlásia náhle vybitie batérií na mobiloch, poruchy kompasov a zlyhanie detekčných zariadení v blízkosti kaplnky alebo v podzemí. Existujú dokonca aj povesti o tom, že autá na parkovisku pri hrade zrazu nemohli naštartovať, kým neboli požehnané svetenou vodou. Energia tohto hradu nepriťahuje temné sily len v súčasnosti, ale aj v blízkej histórii. Je doložené, že počas protektorátu Čechy a Morava si hrad zahrnuli do svojho záujmu jednotky SS. Podľa niektorých teórií vykonávali na hrade nacisti okultné rituály a hrad slúžil na záhadné výskumy. Hrad dostal krycie meno Burgund II. Historicky je potvrdené, že nacisti tu uskladnili rozsiahle archívy, vrátane židovských a slobodomurárskych kníh a dokumentov z bombardovaných miest, ktoré chceli uchrániť. Zostali po nich aj neznáme symboly v okolitých skalách. V skalách nedaleko hradu boli dokonca nájdené aj bunkre vytesané do skaly. Po druhej svetovej vojne bol hrad Houska využívaný ako štátny archív. Existuje však legenda, že aj komunisti sa hradu radšej vyhli. Po rokoch používania bol hrad v havarijnom stave a plánované nočné sanatórium tu nikdy nebolo dokončené, údajne aj preto, že sa v blízkosti objavili nejaké podivné javy, prípadne zvýšená radioaktivita, ktoré ich od zámeru odradili. Tento hrad navštívil aj slávny český romantický básnik Karel Hynek Mácha, s ktorým sa spája jeho teória o putovaní v čase na hrade Houska. Hoci je väčšina príbehov o Máchovom putovaní do hlbín Housky literárna mystifikácia, jedna z najväčších záhadologických teórií sa viaže k jeho údajnému listu, v ktorom popisuje, že vošiel do akéhosi portálu a ocitol sa v Prahe 21. storočia, konkrétne v roku 2006. Hoci bol list preukázaný ako podvrh z 90. rokov, dodnes táto historka podporuje teóriu o hrade Houska ako časopriestorovom portáli. Hoci legenda hovorí o bráne do pekla, geológovia sa domnievajú, že pod hradom sa nachádzala hlboká krasová puklina alebo prepadlisko v pieskovcovom masíve. Podobné útvary sú v oblasti Kokožínska pomerne časté. Zaujímavé však je, že priepasť nikdy nebola úplne preskúmaná ani zameraná, pretože bola už v stredoveku cielene zasypaná a prekrytá kaplnkou. To ponecháva priestor pre dohady, prečo sa ľudia tak veľmi báli jej hĺbky. Na hrade dokonca chýbajú rozsiahle obytné priestory, kuchyne a hospodárske budovy, ktoré by umožňovali dlhodobý život na tomto hrade. To posilňuje teóriu, že hrad nebol určený na bežné bývanie, ale skôr ako strážny a kontrolný bod nad nebezpečným miestom. Dokonca aj zvieratá sa v blízkosti tohto hradu správajú zvláštne. Okrem psov, ktoré odmietajú vstupovať do niektorých miestností, existujú svedectvá, že vtáky sa vyhýbajú prelietaniu nad určitými časťami hradu, kone sa v minulosti odmietali priblížiť k hradnému kopcu a že domáce zvieratá v okolí reagujú nepokojne, najmä v noci. Tieto reakcie sú často spájané s infrazvukom alebo podzemnými dutinami, ktoré môžu u ľudí vyvolávať úzkosť a halucinácie. Okrem mnícha bez tváre sa spomínajú aj mnohé iné úkazy, ako ženská postava v bielom, objavujúca sa najmä pri kaplnke, tieňová silueta dieťaťa, ktorá má stáť na schodoch vedúcich do podzemia, alebo hlasy pripomínajúce latinské modlitby, ktoré sa ozývajú bez zdroja. Houska nemá obranné prúky, ako strážne veže, vodné priekopy, vlastný zdroj vody či priamy prístup k obchodným cestám, čo je pre hrad extrémne nezvyčajné. To naznačuje, že jeho stavba nemala strategický ani obytný účel. Niektoré okná na hrade sú dokonca falošné alebo vedú len do múrov, čo znova podporuje myšlienku, že hrad neslúžil klasickému účelu. Väčšina hradov a sakrálnych stavieb má presnú orientáciu podľa svetových strán, no na Houske však kaplnka nie je orientovaná klasicky na východ a niektoré múry pôsobia, ako by boli postavené neskôr a narýchlo. Pri rozboroch múriva sa zistilo, že niektoré kamene pochádzajú z iných oblastí, než je bezprostredné okolie a Malta má neobvykle vysoký obsah vápna. To mohlo mať buď praktický dôvod, na spevnenie hradu, alebo rituálny význam, keďže vápno sa v stredoveku používalo aj ako očistný prvok.
Kaplnka nikdy nebola plnohodnotne využívaná. Aj keď bola vysvetená, neexistujú záznamy o pravidelných bohoslúžbách, dokonca sa ani nenašli mená stálych kňazov či chýbajú bežné liturgické predmety. Kaplnka tak mohla slúžiť iba na špecifické obrady, nie na každodennú vieru. Stredoveký strach nebol len poverou, keďže v 13. storočí extrémne brali vážne miesta spojené s nečistými silami a hrady sa nestavali zbytočne, boli drahé a logisticky náročné. Ak sa houska stavala len kvôli legende, znamená to, že strach musel byť masový a reálny. Povesť hovorí, že v období 30-ročnej vojny v 17. storočí obsadili hrad švédsky vojaci, ktorých vodcom bol údajne čierny mák a alchymista menom Orond. Podľa povestí sa v podzemí pokúšal vyrobiť elixír nesmrteľnosti pomocou čiernej mágie a pekelných síl hradu. Miestni poľovníci ho nakoniec zastrelili posvetenou striebornou guľkou, čo je jediný spôsob, ako zabiť čiernokňažníka. Traduje sa, že jeho duch stále blúdi po hradbách a hľadá svoje nedokončené dielo. Na freskách sú zobrazené aj postavy s hlavami zvierat ako leví alebo psi, čo je v kresťanskej kaplnke 13. storočia absolútne nevídané a hraničí to s kacírstvom. Najkontroverznejšou postavou je freska žaby, ktorá v stredovekej symbolike predstavovala diabla. Je umiestnená tak, ako by žaba vyskakovala priamo z miesta, kde sa predpokladá puklina do pekla. Okrem mnícha svedkovia často popisujú aj ďalšie dve entity, a to prízrak s konskou hlavou, ktorý sa často zjavuje na nádvorí. Podľa legendy ide o jedno zo zvierat, ktoré sa pri stavbe hradu zbláznilo z negatívnej energie vyvierajúcej zo zeme. Niektorí zas videli aj obrovského čierneho psa, ktorý má strážiť vstup do podzemia. Tento motív pekelného psa je známy z mnohých kultúr, no na houského hlásili viacerí noční strážcovia. Záhadológovia špekulujú, že hrad nestojí nad peklom, ale nad ložiskom kryštálov, kremeňa, ktoré v kombinácii s tvarom hradu, uzavretý osemuholník, vytvárajú energetický žiarič. Tento žiarič by mohol spôsobovať nielen halucinácie, ale aj ohýbanie časopriestoru, čo by vysvetľovalo tie časové skoky a anomálie s elektronikou. Traduje sa, že každý majiteľ, ktorý sa pokúsil hrad prebudovať na luxusné sídlo, narazil na tragédie alebo náhle finančné problémy, ako by hrad odmietal byť obývaný ľuďmi. Hrad Houska tak dodnes zostáva jednou z najväčších anomálií našej histórie. Je to stavba bez strategického významu, postavená na mieste bez vody, ktorá akoby nemala chrániť ľudí pred vonkajším nepriateľom, ale svet pred niečím, čo sa skrýva hlboko pod jej základmi. Či už veríte legendám o bezodnej priepasti a bráne do pekla, alebo vás fascinujú svedectvá o mníchovi bez tváre a nevysvetliteľných časových skokoch, jedno je isté. Toto miesto vyžaruje energiu, ktorú nevedia uspokojivo vysvetliť ani vedci, ani historici. Možno je Houska skutočne len kamennou zátkou na mieste, ktoré malo zostať navždy zapečatené. A možno sa raz dozvieme, čo presne sa v 13. storočí stredovekí stavitelia pokúsili pod touto kaplnkou pochovať. Dovtedy však Houska zostáva tichým strážcom tajomstva, ktoré nás neprestáva fascinovať a zároveň desiť. Česko je krajina, kde história kráča ruka v ruke s legendami a miesta ako Kostnica u svätého Jakuba, znojemské podzemie či hrad Houska, nám pripomínajú, že nie všetko sa dá vysvetliť logikou. Či už ide o nepokojné duše v Brne, prízraky v podzemných labyrintoch, alebo tajomné sily v hlbokých lesoch, tieto záhady zostávajú neoddeliteľnou súčasťou našej identity. Ak vás toto putovanie po najtemnejších kútoch Česka bavilo, budem veľmi rada, ak ma podporíte lajkom a odberom, aby vám neušli ďalšie epizódy plné tajomna. Nezabudnite si aktivovať aj zvonček, aby ste boli pri každej novej záhade ako prvý. Ďakujem vám za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.